Zdravím priatelia. Mnohí sa práve teraz rozhodujete, že či si kúpiť nejaký kávovar do domácnosti alebo do kancelárie. Máte toho plnú hlavu a neviete sa rozhodnúť. Chcete, aby to robilo perfektnú kávu a aby to zase nebolo veľmi drahé. Už ste 1000-krát počuli o tom, že najlepší kávovar je ten s mlynčekom, ktorý si to zomelie a urobí vám tú kávu, tak povediac, online, hneď ako si zomelie tú kávu. Boli ste už možno pozerať aj v Elektre, zistili ste, že taký kávovar stojí 500 eur, 1000 eur, 1500 eur a nie ste celkom si istí, že či predsa len dáte domáce podmienky, kde si urobíte 2-3 kávy denne, či to nie je príliš drahá investícia. Možno vám už aj suseda alebo kolegyňa hovorila, že ona používa ten pákový kávovar, ktorý tú kávu urobí lacnejšie, pretože ten prístroj nie je taký drahý. Ale že to je strašné, to neustále čistenie, to proste odsypávanie tej kávy, mletie, alebo kupovať si mletú kávu, ktorá nemá také kvalitatívne parametre, pretože zvetráva oveľa rýchlejšie. Už ste počuli aj o kapsulových kávovaroch. Aké sú drahé tie kapsule, ako tá káva nie je chutná, ale zase aké je to pohodlné na obsluhu. No skrátka, informácií už máte veľa, ale ešte ste sa stále nerozhodli. Ako vám teda poradiť? Môžem vám povedať moju vlastnú skúsenosť. Kedysi som chcel mať strašne doma kávovar, ktorý naozaj urobí tú kávu takú, ako v kaviarni. A myslel som si, že jediné, to čo si myslíte možno aj vy, že jediná voľba je na kávovar, ktorý melie kávu a urobí mi ten tzv. Plnoautomat. Musel som sporiť peniaze, aby som si nasporil 18 000 korún a kúpil si tento kávovar z Elektra. Kúpil som si k nemu aj dosť drahú kávu na tie pomery a tešil som sa na dobrý výsledok. No, moje sklamanie prišlo veľmi, veľmi rýchlo. Predovšetkým tá káva sa mi zdala takej nejakej mdlej chuti, nemala vôbec tú kávovú penu. Zdala sa mi dokonca nie celkom horúca. Ani moji známi neboli s tým spokojní. Nikomu tá káva nejak veľmi nechutila. Hoci som používal množstvo druhov všelijakých rôznych kávových zmesí, ani jedna tá káva nebola optimálna. Nahlodávala vo mne myšlienka, či som predsa len si nemal kúpiť ten kávovar za 25 000 korún, či by nerobil lepšiu tú kávu. No nevedel som. Teraz technicky manipulácia s tým kávovarom, to čistenie, jednoducho stále som to musel rozoberať, vyklepávať tú kávu, to sa tam v tom mlynčeku zasekávalo. Bolo treba stále používať čistiace prostriedky na odvápnenie, na odstránenie kávových usadenín. Skrátka robota na celé sobotnejšie dopoludne. Keď sa kávovar tretíkrát pokazil, tak som si povedal dosť, mám to už plné zuby, chcem nájsť nejaké iné riešenie. Začal som sondovať po Elektrách, po nejakých renomovaných značkách a zistil som, že dobrý kávovar začína na 700 alebo 800 eurách. Dobré špičkové stoja viac ako 1000. Zase vo mne troška hľadala pochybnosť, že či to predsa len nie je príliš veľa peňazí na to, že doma so ženou vypijeme 3-4 kávy denne. Tiež si nekupujem Mercedes, nadúpaný Mercedes a možno aj nikto z vás len preto, aby s ním chodil vyzdvihnúť deti do škôlky alebo na nákupy. Sa mi to zdala dosť neefektívna investícia. A tak postupne som začal študovať o tom rôzne informácie. Dospel som až k tomuto biznisu, že my robíme kapsulové kávovary a poviem vám teraz niekoľko výhod, ktoré príprava kávy z kapsuly poskytuje a možno ste o tom niecelkom vedeli. Kapsulový kávovar začnem tým, že je neporovnateľne menších rozmerov ako kávovar, ktorý má mlynček. To ocení každý, kto má štandardnú kuchyňu v trojizbovom byte alebo jednoducho malú kuchyňu, kde vždy je nedostatok miesta. Kapsulový kávovar má rozhodne tichšiu prevádzku ako kávovar s mlynčekom. Už len z toho titulu, že nemelie tú kávu v kuchyni, že tú kávu vám namelala nejaká špecializovaná firma, ktorá sa venuje výrobe kávy a pripravila vám to už hotové do kapsuly. Kapsulový kávovar je rozhodne jednoduchší na obsluhu.
Proste v tomto prípade naozaj stačí vložiť kapsulu a stlačiť gombík, pretože všetky ostatné úkony už boli dávno vykonané pri príprave tej kapsuly. Kapsulové kávovary majú rozhodne atraktívny dizajn. Majú rôzne, aspoň naše kávovary majú rôzne farebné vyhotovenia, čo sa určite hodí do každej kuchyni. Kapsulové kávovary sú definitívne ďaleko lacnejšie ako kávovary s mlynčekom. Dobrý kapsulový kávovar už dostanete za menej ako 100 eur. V našom prípade aj za 1 euro. Kdežto, ako som už spomínal, ten kávovar s mlynčekom dobrý začína na 500-700 eurách, častokrát presahuje 1000. Šálka kávy, pripravená z kapsulového kávovaru, je lacnejšia ako šálka kávy z plnoautomatu. Tu sa možno zastavím, pretože táto informácia bude pre vás možno prekvapujúca. Veľa ľudí vôbec nebere do úvahy práve tú technológiu prípravy tej kávy a to, že táto technológia volá čo stojí. Totižto, alebo si kúpite drahý kávovar, ktorý vám bude mleť a dávkovať a porcovať tú kávu priamo u vás v kuchyni, alebo si kúpite kávu v kapsuli a tieto jednotlivé technologické úkony už vykonal niekto za vás v špecializovanej fabrike. Každopádne sú to úkony, ktoré treba zaplatiť, a to buď v cene kapsuly, alebo v cene toho prístroja. No a teraz počítajme. Priemerná domácnosť, ktoré ste možno aj vy, vypije 500 až 1000 šálok kávy ročne. Cena jednej kapsuly v našom prípade sa pohybuje medzi 25 až 40 centami. Cena kilogramu stredne kvalitnej kávy sa pohybuje niekde ľahko nad úrovňou 20 eur, z ktorej urobíte 100 až 120 šálok kávy. Z toho jednoduchým matematickým prepočtom vyplýva, že jedna šálka kávy z zrnkovej kávy vás čiste tá káva vyjde zhruba 20 centov. Kapsulová zhruba 30. Vyzerá to tak, že na jednej šálke kávy prerobíte asi 10 centov. Ale ak zoberieme do úvahy fakt, že doma si urobíte možno 1000 káv ročne, tak prípravou kávy z kapsuly ako keby prerobíte 100 eur ročne. Lenže kávovar ste si kúpili za 1 euro alebo za 20, kdežto ten s mlynčekom stojí 1000. Z tohto pohľadu vyplýva, že návratnosť kávovaru s mlynčekom sa pohybuje v rokoch, niekedy až v 10 ročiach. A nie je tam započítané servisné náklady a náklady na údržbu a čistenie a tak ďalej. Takže šálka kávy z kapsulového kávovaru je nielen jednoduchšia na prípravu, ale v podstate aj lacnejšia. Musíte piť 10 rokov kávu z kapsuly, aby sa vám vrátila návratnosť investície do kávovaru s mlynčekom. Nehovoriac o tom, že tých 1000 eur treba vysoliť na drevo okamžite pri nákupe. Ak ešte budem hovoriť o firme Olicafe, tak ďalšou výhodou použitia kávovarov Olicafe je to, že vy sa o kávu nemusíte vôbec starať. Naše call centrum sa bude starať o vás, o to, aby ste mali vždy dostatok kávy doma. Dievčatá z call centra vám vždy zavolajú a spýtajú sa vás, či náhodou ste neminuli kávu, či vám netreba zaslať nové balenia. A dôležitý fakt, že za túto dopravu nikdy nebudete platiť. To znamená, že vy budete doma sedieť v obývačke s vyloženými nohami, urobíte objednávku a do 24 hodín vám kuriér donesie vašu kávu. Nemusíte sledovať akcie, nemusíte chodiť do supermarketu, nemusíte sadať do auta a vybrať sa niekam, keď sa vám minie káva. Preto ak sa budete rozhodovať o tom, aký kávovar si kúpite, prosím zamyslite sa ešte raz a zvážte, či výhody plnoautomatických kávovarov stoja za to, či tá cena za plnoautomatický kávovar nie je príliš vysoká a či výhody použitia kapsulových kávovarov neprevyšujú cenu tej kapsuly, ktorá je možno o niečo vyššia ako 7 gramov kávy zo zrna. Ja verím, že sa rozhodnete správne. Zatiaľ sa majte a vidíme sa v ďalšom videu.